som sa dostala z môjho najhoršieho životného obdobia a moje oslobodenie sa z toxického rodinného vzťahu. Pripravila som si pre vás asi takých pár bodíkov, ktoré mne veľmi osobne pomohli pri tom, aby som sa vlastne dostala naozaj z toho toxického vzťahu preč. A konkrétne sa budeme baviť teda o rodinnom najbližšej rodine a takisto aj okolitej rodine. Ako prvou mojou najdôležitejšou súčasťou liečby bolo to, aby som sa obklopila dobrými ľuďmi v mojom okolí, a to boli moji najbližší priatelia, môj manžel, jednoducho ľudia, ktorí mi verili a ma poznali a vedeli, čo sa vlastne v mojom okolí deje ešte skôr, než ja som sa to sama dozvedela alebo teda uvedomila si, že sa to naozaj deje. Jednoducho ľudia, ktorí vás bezpodmienečne ľúbia a veria. Ďalšou takou súčasťou mojej liečby alebo toho odchodu, toho oslobodenia sa bolo to, že som sa pokúsila čo najďalej vzdialiť. Ja som sa dokonca dostala až do úplne inej krajiny. Našťastie náhodne a v pravý čas. Možno už aj neskorý čas, ale ešte stále ten pravý čas predtým, než by to bolo úplne deštruktívne pre mňa. Nemusíte kvôli tomu teraz utekať do úplne inej krajiny. Samozrejme, stačí vám úplne v pohode jednoducho sa osamostatniť, ak náhodou bývate pod jednou strechou s tými toxickými ľuďmi. Úplne dôležité je, aby vám to tá psychika prijala, že vy ste sa oddelili, ste ďalej, lebo napríklad aj keď som bola síce oddelená, jeden štát nás delil ešte medzi nami a stále som mala na začiatkoch, som si vytvárala tie svoje výčitky, ktoré sú vlastne na základe toho toxického vzťahu a tej manipulácie úplne bežné a ktoré si myslí človek, že sú to jeho vlastné výčitky, ale nie sú. To sú stále tie výčitky, ktoré máte zakodované ešte z toho toxického vzťahu, ktorý vám bol vnúcovaný. Vlastne stále som si robila tieto výčitky ešte na začiatku, asi prvý rok, až kým som naozaj nezistila, že musím s tým prestať, lebo stále som v podstate to isté robila, všetko, ako bolo mi povedané z tej strany mojej rodiny a v podstate sa nič nezmenilo, aj keď som si zmenila kompletne svoj život, svoje pôsobenie a tým pádom vlastne nefungovalo to tak, ako som si myslela, že by to malo fungovať, tak naozaj človek musí urobiť striktne ten krok. Nebude to ľahké, je to veľmi ťažké, už len to, že ak ste teda empatický človek, čo bežne v týchto situáciách toxických je vždy ten jeden, ktorý nemanipuluje empaticky, tak je to pre vás ťažké, pretože máte v sebe zakodované nejaké tie veci od tej toxickej rodiny, ktoré vám štiepili celý život. Musíte sa starať, musíte sa o nich zaujímať, musia byť oni vlastne na vašom prvom mieste vo vašom živote, čo absolútne nie je tak. Na prvom mieste v každom živote človeka je samotný človek. A nemyslím to teraz tak egoisticky, že mne všetko patrí a ja som úplne super král. Absolútne nie. Človek si musí iba uvedomiť, že jeho zdravie, psychické aj fyzické, je na prvom mieste, pretože toto za vás si nikto neodkaká. Takže ak už naozaj pociťujete vyčerpanie, zlú energiu, necítite sa byť sami vo svojej koži, nemáte život taký, po akom ste naozaj túžili alebo ste si predstavovali. Niečo vám stále tam bráni, stále nejaké výčitky, stále nejaké napádanie, čokoľvek proste, vždy to má nejaký zlý dopad z tej strany, z toxickej, tak treba to zmeniť, ako sa vzdialiť. Ísť do vedľajšieho bytu, do vedľajšej ulice sa odsťahovať, čokoľvek, jednoducho ísť preč a musíte to naozaj tak vnímať. Teraz som sa oddelil, teraz je to môj život, do toho mi teraz už nebude nikto sekírovať do môjho súkromného života a je jedno, či je to hocikto, najbližší človek vo vašej rodine. Dúfam, že vám to aspoň trochu pomôže a ak sa vám to páčilo, tak kľudne dajte mi v komentároch alebo do správy nejakým spôsobom vedieť. Ak máte nejaké otázky, ak by som vám možno vedela nejakým spôsobom poradiť, ak náhodou prežívate takéto situácie, kľudne nemám s tým problém a veľmi rada vám s tým pomôžem alebo poradím teda.
ak teda budem vedieť a spoločne dokážeme čokoľvek. Takže buďme zajedno a sledujte nás kľudne ďalej. Ďakujeme.